tiež svedkom takýchto vzdušných bojov a činností, ktoré sú jedine z lietadiel, ktoré je Lyslov LV2, ktoré tu lietalo a samozrejme aj Pulitzer Bestseller, ktoré je tu lietalo. Všetko iné je imitácia, ale na prírodu myslím, že vystúpenie bude vydarené. Prvý československý stíhací letecký klub, ktorý sem priletel do Sovietského zväzu pod vedením štábneho kapitána Fajtla. Sovietský vzdušný most, ktorým boli pre postavcov na letisko, ktorý by pripravované všetky potrebné firmy. Republiky na padákoch OVP-80. Vidíme, že lietalo, historické lietalo Lyslov LV2 doprevádza sovietské lietadlo. Teraz sa trošku mraku. O malú chvíľu budeme vidieť výsadok na okrúhlych padákoch. Toto sa nevidí každý deň. Takže o malú chvíľu prosím so mnou počítajte padáky. Bude sa vysadzať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dámy a páni, 11. Teraz už sovietských parašutistov
príde podporiť Slovenské národné povstanie. Ďakujem, že ste počítali so mnou. Takže stíhajte sa nám na chvíľočku stiahli z boja, umožnili nerušené pristátie týchto palátových specialistov. Malú chvíľu sovietskí vysadkári, teraz už imitovaní sovietskí vysadkári pristanú na našom letisku. Samozrejme, parádovi špecialisti Ramana Slovenskej republiky. Prosím potlesk, bezpečne pristáte, chlapci. Takže dôležité je aj kvalitné vysadenie, určenie presného miesta, kde sa má z lietadla, kedy má výsadkár opustiť lietadlo tak, aby dopadol na požadované miesto, aby vám nespadol niekde pred lavičku, alebo nevieme kam, čiže na presne určené miesto sa vysadzujú títo padákoví špecialisti letectva armády Slovenskej republiky. Priatelia, schyluje sa tu ku vzdušnému boju, o malú chvíľu očakávame, že nebo nad letiskom sa zahustí. Letecké oslavy 70. výročia Slovenského národného povstania tuto na letisku Sliač. No medzi tým letadlo Lisunov pod stíhacou ochranou sovietského stíhača odlietáva miesta výsadku a na letadlo je vám ďalší účastníci bojov. Vážení priateľia, takže karta sa obrátila. Samozrejme príchodom aj sovietských výsadkárov sa karta obracia prospekt slobody, prospekt Slovenského národného povstania. A snažia sa vymanévrovať jeden druhého. Zvyknáme prehrávať na pohľadí nepriateľovi po nakrátky moment úspešne zamierené na strelby.
medzi tým nám pristáva Lisonov smerom od Banskej Bystrice, ktorý momentálne do bojov nezasahuje. To rešpektujú všetci ostatní účastníci tohoto imitovaného súboja. Zhruba 120 tisíc lietadiel rôznych verzií a rôzneho určenia, od stíhacích cez bombardovacie, cez prieskumné. Nebo nad letiskom Sliač sa nám zahustilo, letecké súboje pokračujú. Suchoj, Beriev, Kupin. Letecká výroba musela byť niekoľkokrát stiahovaná na východ z dôvodu postupu nemeckých vojsk. Vo výrobe boli používané vo veľkej miere iba dostupné materiály, čo sa nemalo vplyv na výkony leteckej techniky. Sú lietadlá ako Hlavostín, Hlavostín 5, Hlavostín 7, ktoré boli vyrábané v nezoznenaným spôsobom, ale v tom zaujímavým hlavným spôsobom. Poznám pre všetkých návštevníkov Matej Homola, šofér, pilot toho fantastického auta, ktoré tu budeme mať dnes možnosť vidieť, je na autogramy a je, takže nech sa páči, vidíte, či to možno. Spomínali sa tu ešte lietadlo Lisonov Li-2, ktoré momentálne opustilo celé. Od 17.9. do 24.10.44 Vážení priateľe, tímová stopa, ktorá je za lietadlami, nám prezrádza situáciu, že došlo k zasahu natiahnutí lietadla. Ja využijem to, že tu mám do pár úverov a konkrétne nejakú Lisonov Li-2, hovorím, je tak ďalko leto vietadlo, ktoré sa používalo na prepravu osôb a materiálu. Takže priateľa, vzdušný most aj po 70 rokov bol odnovený a robila tu rekonstrukcia toho prídobí.
historické lietadlo na prostredie. V letiskovom stave sú dva kusy, takže aj lietadlo Polka a Polka, ktorá je vysoká letiskovská. Kniha Slovenskej národnej postavy Deň po dni. Určite sa pozrieť dneska, keď prídem domov, aké počasie, alebo je toto jeden z údajov, ktorý v tejto zaujímavej knihe je, aké počasie bolo konkrétne dnes, 31. augusta, pred 70 rokmi. Vážení priatelia, SIAT 2014, 31. august 2014, aj počasie praje rekonstrukcii bojov na našom letisku. Ktoré bude dnes ešte kľúčať s lietadlom, je na autogramiáde a takisto je tam pripravený pilot českej Alty 159, ktorý vám ochotne podpíše kartičku autogramiáde.